Crafter patrí do skupiny úžitkových automobilov. Možno v ňom objaviť jedno z najúspornejších, najvýkonnejších a najspoľahlivejších vozidiel, a to vďaka úspornejším motorom TDI s technológiou Common Rail, ktoré boli špeciálne vyvíjane pre náročné nasadenie. Nakladacia plocha disponuje 17 metrami kubickými, ku ktorej sa dá dostať buď cez zásuvné bočné dvere od strany spolujazdca, alebo cez zadné dvojkrydlové dvere. Interiér vozidla zodpovedá svojej kategórii úžitkového vozidla. Je jednoduchý, avšak účelný. Nájdete v ňom veľa odkladacieho priestoru či pre vodiča alebo pre spolujazdca. Nie len prístrojová doska s 2 tubusmi, ale aj ovládacie prístroje boli zámerne prepracované a teraz kombinujú prehľadnosť s komfortným ovládaním a vysokou kvalitou kabíny vodiča. Crafter sa výborne ukázal pri testovaní na mokrých povrchoch. Za podpory elektronických systémov pracoval bezchybne. Želaný smer vám zaručí rýchla reakcia vodiča a Crafter sa vyhne neželanej prekážke na ceste aj pri mokrej vozovke. Pri brzdení pred vodnou stenou bol nápomocný systém ABS, ktorým je toto úžitkové vozidlo vybavené. Ďalším systémom, ktorý Crafter obsahuje, je ASR, vďaka ktorému je rozbeh do šmykľavého kopca plynulý a nehrozí šmýkanie vozidla do strany. V testoch nedotáčavosti sa vozidlo Crafter ukázalo ako spoľahlivé. Ak začala predná časť vozidla smerovať von zo zákruty, stačilo ubrať plyn a vozidlo sa zrovnalo do pôvodného smeru. Na Crafter sa môžete spoľahnúť aj v prípade šmyku. Za podpory systémov dokáže aj pri nesprávnej alebo pomalej reakcii vodiča sám napraviť chybu. Model Crafter disponuje štandardnou bezpečnostnou výbavou. Adaptívny elektronický stabilizačný program, elektronická uzávierka diferenciálu, ABS a ASR, až 12 upevňovacích vôk v prepravnom priestore, signál núdzového brzdenia.